Nevládeš? Nevládeš skákať, tak ideme domov. Vládzem. Vládzeš? No tak ukáž, tak skáč. Co je to? Čo je to? Co to je? To je to. Čo to je to? Co to je to? Čo to je to? To je trampolína, Oliver, na tej sa skáče. Neskúma sa, že čo to je. Vieš? No ešte si poskáč trošku a pôjdeme domov. Už išli deti do škôlky, no? No tak.